moja legenda! Koľko héliových balónikov je potrebných, aby mini legenda začala lietať? Bude to riskantný test, pretože moja figurka by mohla odletieť až do vesmíru, ale špeciálne pre vás to vyskúšam. Najprv som sa vydal do obchodu po balóniky a vybral som si modrosivé, pretože sa mi veľmi páčili. Zároveň som uvidel aj fľašu s héliom, tak som ju tiež zobral a išiel k pokladni. Keď som mal všetko nakúpené, hneď som išiel domov a začal nafúkovať pár balónikov héliom. Tak dobre, mám tu 4 balóniky, takže poďme na náš experiment. Na test použijeme modrú mikrolegendu a figurku Titana, ktorá je najťažšia. Začneme s mikrolegendou. Najprv som priviazal balóniky k ľavej aj pravej ruke, ale to stále nestačilo a figurka neletela. Tak som pridal ďalší balónik a priviazal ho. Figurka chýbalo len kúsoček, ale stále neletela. Nakoniec som použil posledný balónik a priviazal ho k ľavej ruke. A to bola trefa do čierneho. Figurka si teraz voľne poletuje u mňa na záhrade. Musím však byť opatrný, aby mi neodletela do vesmíru, pretože by som ju stratil navždy. Dajte vedieť, ktorú figurku pošleme na budúce do neba. Moja legenda!